tomto momente sa nám naplňa program dopoludňajšej časti konferencie. Čo bude nasledovať? Od 12:30, čiže veľmi skoro po úplne skončení, ktoré nastane za chvíľočku, pozývame prvú skupinu na obed, je to v hoteli Grand. Máte to rozlíšenie, myslím, že na menovkách alebo pri registrácii ste dostali informáciu, či ste v tej prvej skupine, to je 12:30, čiže hneď čoskoro, a druhá skupina má obed o 13:05, je nás veľa, takže sme sa museli rozdeliť. A potom 13:45 pokračuje konferencia takou praktickou časťou, workshopmi. Ste rozdelení do 8 workshopov, ktoré sa uskutočnia. Prvé v cirkevnej základnej škole Romualda Zajmusa, čo je nedaleko. Druhý ostane tu na Mestskom úrade v zasadačke Mestského úradu v Žiline. A jeden workshop bude v dielne Matejkovcov na Hodžovej ulici v Žiline. Prosím, príďte tam na tú 13:45, aby sa ten čas naozaj využil. Speakery a moderátori, facilitátori workshopov sa na vás tešia. Ja by som, ak mi dovolíte, ešte poďakoval organizátorom, ktorí sa pričinili o to, že táto konferencia znova tu do Žiliny prišla. Prosím, keby prišli ku mne dopredu zástupcovia mesta Žilina a RCPU Žilina. Aspoň potleskom im poďakujeme za to, že venovali čas. Takže dámy a páni, dneska sme sa dozvedeli, verím, že sme sa dozvedeli viac o ľudskosti, viac o technológiách. A ešte popoludní si to prakticky vyskúšame a potom znova budeme mať rok na to, aby sme to skúšali v tých našich kontextoch, našich triedách. K tomu prajem tomuto tímu aj vám všetkým veľa zdaru, odvahy a aj radosti, aby sme to robili s radosťou. Ďakujem za tento dopoludňajší blok, prajem dobrú chuť k obedu. Ďakujem.